Ježiš, byť parazitom je vyčerpávajúce. Iste si uvedomujete, že depresie sú následkom potláčaného hnevu. Necítim hnev. Pozrite, Walden. Pálenie všetkých suvenírov a fotografií z manželstva sa dá chápať ako prejav hnevu. To nie je prejav hnevu, toto je prejav hnevu. Aj ten je dobrý. Čo keby sme manželstvo nechali tak a hovorili o vašom detstve? Mal som šťastné detstvo, plné krásnych spomienok. Sú vaši ešte spolu? Nie, nechcem o tom hovoriť. Tak dobre. Prvé, čo si z detstva pamätám, je to, že môj otec zmizol, keď som mal 3. Opustil vás aj matku? Nie, zmizol. Bol amatérsky kúzelník, predvádzal trik. No a keď som mal 4, utiekol s hltačkou nožou. Aspoň tak ju volala mama. Ale možno to bol len eufemizmus. A aká bola vaša matka? Keď otec odišiel, vychovávala ma sama. Aké to bolo? Bolo to super. Robila pre mňa všetko. Bol som pri nej v bezpečí. To znie úžasne. Áno. Jeden deň to bohužiaľ ukončil. Čo sa stalo? Oženil som sa. Iste. Ako si vaša mama rozumela s nevestou? Nerozumela. Neviem prečo, možno preto, že boli rozdielne. Chápem. Aká bola vaša žena? Bridget? Bola skvelá. Robila pre mňa všetko. Bol som pri nej v bezpečí. Nevravil som to o mame? Áno, predbehli ste ma. Keď sa nad tým zamyslím, oženil som sa s matkou. A sme doma. Takže, čo to znamená, že Bridget má pravdu, som duševne nezrelý a za tie roky som sa k nej správal ako k matke, nie ako k manželke? Čo by ste cítili, keby to bola pravda? Cítil by som obrovský hnev. A potláčaný hnev je občas príčinou? Depresie. Tada! Teda? To povedal otec predtým, než zmizol. Hotovo? Som vyliečený? Vyliečený je jeden z laických výrazov, ktorému sa psychiatri snažia vyhýbať. Škodí to biznisu. Musím sa vrátiť. 3-krát týždenne. Chcel som odísť z mesta. Tak sa musíte rozhodnúť. Buď tu ostanete a vyriešite problémy, alebo s problémami odídete. Toto použijem vo svojej knihe. Musím ešte niečo vedieť. Keď som súložil s manželkou, fakt som súložil s mamou. Navrhujem dvojité sedenia. V pondelok, v stredu a vo štvrtok. V piatok nepracujete? Už nie. Dovidenia. Ďakujem, doktorka. Dobre, stačí. Majte sa. Dovi. Nie som lesbička.